Pred chvíľou bol ohlásený update a ja budem mať toho nového brawlera, super. No, ďakujem, ďakujem, detko. Budem mať toho nového brawlera a toto bude jeden z nových skinov. Piper a Poco zmiešaný, bude to volať, neviem jak, ale viem, že nejaká Piper, proste skina Piper, čo vyzerá jak Poco. Ja si ho asi kúpim, aj keď na Franka som mi ľúbil najviac. Aha, to je reklama, okej, nič, nič. Rozhlovin, Executioner Frank. No, dneska sa... Sleepy Sandy. Everyone is here. Počkaj, všetci. A Sandy využíva svoju super abilitku, nie? Nevážne, Sandy tam ani není. Dobre. Áno, ale vážne, takýto skin bude v hle. Werewolf Leon? Werewolf Nita bude v hre. Ale to je úplne to isté, až na to, že to nie je Leon, ale Nita, ale inakú. Veľmi dobrý skin. Vážne? No áno, toto bol jeho kosy, nebral toľko, vyzeral veľmi divne a veľmi smiešne. I want this skin, me. Leon. Aha, tak potom to je asi vážne Leon. Ups. Počkej, bol mi to je asi vážne, vážne Leon. Ups. Počkej, nebola to Nita? Nie, potom to je asi Leon. Ups, ja som sa asi pomýlil. Then is the best he saved, he shaved it beautiful. Aha, on si akáže ostrieľa svoju bratku, no. Everybody got that, until Frank becomes Frank. Aha. Má Scientist Cold. Tiež nabral Halloween skin. Ale od Pong Ding, a to teraz každý vyrobil aspoň jeden skin. Hey. Ukáž Pong Ding, oj. Nemal som asi veľmi malo percent začínať, ale tak... Som asi teraz zapol, to nevadí, nevadí, nevadí. Scrollnem to a toto si ešte rozkliknem profil a možno budem followovať toto. No ukáž, aké máš ešte skin. Anyone ship Sandy x Jesse, no neviem. Welcome Sandy. Čo si urobil na Sandyho. Mhm. Háď ešte ten prášok z ruky. Cold and Mortis enjoying their mooncake power cube. Jej, to kebyže sa takedy vráti. Tie mooncake power cube, ktoré boli tak super. Penny and Tick Doodle. Let's go. Mhm. Pekné. Piráti. Bibi. Nakresla aj Bibi, chlapec, to je frajer, no. Mortis na showdowne a posledné Mortis without Vex. No, ďalej už asi nepôjdem nič ešte, keď tak toto. Art Challenge Frame. Aha, on robil toho Colta a presne to bolo to z community video. Zapnem ho aj, hej, počkajte. Ak máte fotosensitívnu elipsiu, tak radšej nekúkajte, to bude divné. Hey, Giant, thank you all so much for your hundreds of contributions. No. Jo, vážne to spôsobuje, nejak divne to vyzerá. Viem, že Bibi a Spike nikto nekreslil, a vidno, že vážne. A to je všetko. Bolo to dobre ako hej. Uaha. You guys look amazing, so can we just dress up for every brother? No. Ďalej skin, že Lantern Spectre Genie. Veľmi dobre. Tiež na Brawlovin, tak súkneme na Jane Owo. To asi každý urobil ten skin, aby mali nápady, chápete. No. Human Barley, to som nechcem tu povedať. Dobre. Sandy is legendary. Oni na ňa kúkajú, že my sme mytici a ty budeš len taká legenda, čo si chodí po onom. No vážne, už nám treba mytika, ten bude trofí road na 8000, ja ho budem aj kapite. It's back. Áno, Life League sa vrátil, čo som asi iba raz zrobila, ale neviem, to bola super game, tak konečne sa vrátil Life League. Yes.
Blautluk existuje, komenty. Divné, ale okej. Okay. 5 nových skinov, áno, a tie všetky. Podľa mňa ten Frank úplne, že najlepší. Piper Calavera sa volá. Werewolf Leon, a to je fakt Leon, je ženita. Ups. Witch Shelly, Shadow Knight Jessie, toto bude za Star Pointy, Shadow Knight Jessie a ten DJ Frank vyzerá pre mňa najlepšie. Aj Piper. Takže tieto, týchto dvoch sú, by som asi tu za Star Pointy, keď tak, ale nemám asi dosť. No. It's time for a brawl of win bro talk. To som už videl, takže to nie je nič. Počkej, user Brawl Stars, čo všetko tam postli. Akože pravý originálny. Tam maj follow, no. To je tá animácia s tým Mortisom. To je to community video. It's arrived. Brawl talk to nájde s tým Sandym a El Primom. Shadowglone giveaway August update. Tak. You pick vote skin the Retropolis. A tu je ten Brawl Talk s tým Retropolisom. Inbound Rosa, new skins and more. Tu je tento update. Nič, je ten update. Popcorn Rico. Jean, jak vyšiel, ty krávo, to som tak nízko, Serena do Poco skin, keď vyšiel. Lunar Brawl, vtedy vyšiel môj obľúbený update kedykoľvek, ktorý v celej hre bol úplne najlepší a ten skin, môj obľúbený. Januar update. Hello. Ops, to som práve neplánoval, nevadí. Balance change, počkaj, aké staré sú, aké staré sú. To ma zaujíma. O, to bol Brawl Ball nerf. Buff? Nie, nie. Green Bushes už nerobí. Ten power damage. Koľko ste také staré, to si pamätám toho Barleyho, potom dostal nervný. Stará tara, ty krávo, si nepamätám už. Bolo on obrovský nerv. Musel byť tak staré, že až, Chief Mike vtedy vyšiel, Brawls December Champions, Dominating Duo, Chippy, Ildaki, Landy, Coop, Ace, Claudio, kebyže ešte teraz ocenenie. Original Brawler ocenenie, emoji na Vianoce, Happy Brawl Days, to vtedy vyšiel ešte Vianoce minulého roku a teraz už budú novena. Wizard Barley, Skin. Global Release, to bol vtedy na decembri, ten nový update, áno, Shadow Livestream, áno. 5 miliónov hráčov, Sunset Arsenal, you guys call it. Global, že bude, no dobre, ďalej. Tu na je Brawl Talk September update, tu musí byť nejaké stý kokos. Čo? Tu nerozumiem, ale dobre. Community round table. Nižšie. Ja nechce sa mi chodiť akože nižšie, lebo zbytočne tu strácem čas, ale čo už no. Ďalej. Jessie has never seen such bullshit before. No, ten skin nie. Another one. Megabox. Ja som ich stihol pozbierať, takže mi to akože nevadí, ale tí, čo ich nestihli, tak majú smol. Lifelink is back, oni si tam tancujú. Ale bude to trochu iný Lifelink, ale... Thanks, Supercell. Počkaj, on akože navrhol skin a oni ho dali. Nevyzerá úplne rovnako, ale vyzerá dobre. Moja reakcia na nová brawlera je free, 8000 trofej, ups, 5590, ups, on nemá ešte ani 8-byte, chudák chlapec. Reasons to live, Brawl Talk tomorrow. Trošku neskoro, už ma všetci videli. Čo tu je? One last request, grr. Head or no head? Ten mu ide dať. On sa to furt pýtal. Purple Skulls a Green Skulls, čo bolo v tom onom?
Showdown in a nutshell. After new update. Počkajte chvíľku. Trochu ono. Vlasový sprej, poko. Vlasový sprej, Shelly. Všetci zase vlasový sprej od onej. Do kríku. Vlasový sprej, poko. Vlasový sprej. A dobre, preskočil ho. A ďalší toho trafil. A z každej strany na nich idú vlasové spreje od tých oných. Zabil som jenom. Ja sa snažím dostať win. Ten ho zavrie. A zabije ho v podstate. Every mod after the update. No, sama... Ja som zabil meno. Nevadí. This is getting out of our hand now. There's two of them. Dvaja Mortisovia. Aha, Ems. Dobre, Ems sa volá. Oh shit, here we go. Mill Brawlers. Oh shit, here we go. Áno, Ems má super abilitku strašne OP. Že ona v podstate si priblíži... Vytvorí taký kruh veľkosti ako Sandy a jej útok ako Sandy, takže v podstate Sandy a Barley dohromady, ale je super abilitka, že v podstate využije nejaký on a bude poisnovať a krok, kto v tom bude, ak Sandy ho proste ohrada. Akurát, že sa to pohybuje s ňou. Pimples 0, Blackhead 0, Brock skin v tomto update 0, Brock nemá žiaden skin. Deň, noc, no presne. Alderne Jesse vyzerá krajšie ako Dragonite, takže okej. Okay. Mortis Mortuneri is coming to Brawlovi. I predicted it. On ho dostal. Akože DJ Frank. What the hell is this? What the hell is this? A to je bol... MB. To mal byť Mythic, presne. I'm shown by Alex. Super hold. Hell spray does 20% more damage with each additional trick. Tick. To už akože aj úplne hotové, no. Free Ems. New trophy Road Brawler Ems. Existuje ja na 8100. Yes. It's slowing the slot. Keď 8-byte dostane do Ems... sú abilitky 8-byte, môj čas prišiel, lebo 8-byte je pomalý, ale niekedy má one up star power, kedy sa vlastne môže len tak respawnúť, vtedy sa to nestane, vtedy bude Ems to tam, maj tam hezkám, keďže 8-byte už ničí jak nič. No hrá sa na boa a strieľa ho do postele. Čo to je? Brawl Intel recap. It's 5 AM, if you have questions I can answer. Takže Ems na 8000 trofiech, nový environment, tak toto bude vyzerať pekne halloweensky. Live ich nový game mod, to je ten Mortis dole, taký presvitný. Takže ideme pekne poprvé. Piper Calavera, Shadow Knight Jesse, tam je potom, čo to je? The final name, tam ma nikto ukazuje skin. Witch Shelly a Werewolf Leon. Počkajte chvíľku. Duo Showdown Outrageous Outback a nejaký Power Play, to je nová slota, presne. Potom Ems na Linger for about 1 second, dobre. Super moving damage radius, áno, presne, to je tá akoby zóna. New environment, to je presne to ono. Frank, DJ Frank skin, to je taký špeciálny graveyard shift, basically life league. Áno, dobre. Takže presunieme sa už na posledie, no mal by som čo najskôr, takže tak. Ariušu, ty učiteľka, nemôžeš počuť obrázky, obrázok, head or no head. To je nový mým úplne. Brawl Stars, môj... Čas nakresliť Emzinu ikonu. Icon idea Ems. Ona už pre mňa nejakú má, lebo a zase inak by už nedali inbound, keď díky by ma. Lively Graveyard Shift, to je to také, ako by som to nazval. No, taký umeleckejší. Secret Balance Changes. Prečo má ten shield? Okej. Dark Piper. Takže na tom obrázku mohla byť Dark Piper, alebo to mohol byť niekto úplne random. Brawl Talk. Penin útok sa zmenil. A Jesse, finally, were perfectly matched same health and same amount of damage. Penny dostala buff konečne
A Jesse, Jesse never seen such a bullshit before, no, chudák Jesse. A jumps with dynamics. To je akoby Mortis v ženskej verzii. Spinel is a creature of the night. First I made Mortis as Spinel, now Spinel as Mortis. Počkaj, si im kúknem Mortis as Spinel. Ej, dbaj sa snaží utec pred meteoritom, to už je 14 dní, takže obaj trošku ďalej. Takže musím ísť teraz tým pádom nižšie, aby som to našiel. Aquatic Tara, to je ešte nižšie, takže ešte nižšie. Iris Tara, ale trošku akvatická, no. Sleepy Sandy, fan art. Jak má papučia plišaka. Za nimi Mortis, on ich vede k sekne. Dobre, asi to tam už nebude, no. Takže idem na posledné dve. New Brawler, Ems, fanart. A posledné. This is golden, ide ho zabiť a... Oh. Oh, a tam tá Jesse dole, tá tam veľmi nesedí, ale no nič. Cultist Jean. Dobre, že som ešte šiel jedno slotu nižšie, to je aké epic. Na Brawlovina. Oryx, Cultist, Jean. M's. M&M's. Nikto, ja. M&M's. Dobre, no nič, majte sa krásne a čo.